Domnievam sa, že politická nominácia by mala byť vopred určená a transparentne vymedzená tým, že sa vopred a natrvalo vie, po ktorý stupeň existuje politická nominácia. Politická nominácia je štandardom demokratického sveta, ak sa jedná o politických nominantov vo funkciách, ktoré logiky a podstaty veci akýmsi spôsobom súvisia s politickým zameraním zvolených a dominujúcich zástupcov. To znamená, že je celkom primerané, aby samozrejme ministri, štátni tajomníci boli politickými nominantmi, ale je veľmi dobré a správne pre fungovanie krajiny, aby odborní úradníci, pracovníci odborov ako je legislatíva či iné, boli nie politickými nominantmi, pretože na Slovensku sa rozmohnuvšia kultúra, ktorá vymieňa po výmene politickej moci miesta nielen ministerské, ale nakoniec pomaly upratovačky v knižniciach, je odklonom od akýchkoľvek normálnych politických tradícií a kultúry. Politické nominácie teda majú byť vopred určené a majú mať presnú medzu. Nič ďalej za tým nemá byť politickou nomináciou. Aj tie politické nominácie by mali súvisieť s dvoma vecami. S aspoň určitou kompetenciou politického nominanta pre danú oblasť, ale predovšetkým s jeho čistou bielou vestou človeka, ktorý nemá za sebou anamnézu korupcie, zlodejiny a porušovania noriem.